Ahojte Fénixáci. Prečo by mal toto ocenenie získať práve náš Marek? Jednoducho preto, že je to jeden úžasný človek, ktorý má rád svoju prácu a všetko, čo robí, robí značením. Marek je náš najlepší strýko. Jeho prezývka je Čičo. Je veľmi milý, láskavý, obetavý a nekonfliktný. Je to športový typ človeka a nikdy neposedí doma. Nikdy nikomu nepovie nie a nedá sa. Je za každú srandu, nič nerieši, u neho je proste svet gombička. Aj keď s papiermi sa veľmi nekamaráti, stále je to človek, na ktorého sa môžete kedykoľvek obrátiť. Je ochotný vám pomôcť vo všetkom, hoci len tým, že vám poradí a dodá odvahu. Organizuje bilety pre deti nielen po Slovensku, ale aj v zahraničí. Deti s ním veľmi radi chodia na výlety a niekedy im dokonca aj varí. Je to jednoducho pohodiak s veľkým srdcom, náš kamarát do dažďa. A preto ti, Marek, prajem do tvojho ďalšieho života a do tvojej ďalšej práce, aby si nestratil nadšenie, aby si nestratil humor, ochotu pomôcť a odvahu. Máme ťa radi.